byl učitel Petr Jilemnický, verný syn robotného ľudu, oddaný syn a bojovník komunistické strany. Tu za precitlivým zrakom proletárskeho spisovateľa rozvíjala čierna, bezútešná, zakliata panskou zlovôľou do smutných pochmúrnych dedín, do ošarpaných dvorov a tmavých dreveníc, kde trpel statočný pracovitý kysucký ľud, kde živorili ľudia dni a roky na zlovestných grapoch, čo rodili len samé skaly, a keď dovolilo kamenie, aj trochu zemiaku. Dolín vysoko na kopce vynášajú na kysuciach ženy hnoj. Hlboko v dolinách, prikrčených chalupách z dreva, večne sídlila polotma a hlad. Do takých kysuc prišiel, také kysuce poznal Jilemnický. Kysuce, skade tisíce odchodili do cudziny, kysuce brotárov, čo ako potulní bedári s pobíjačom a kliešťami prevandrovali za chlebom skoro celý svet. Kysuce, kde spolu s biedou a zúfalstvom zažral sa do ľudí alkohol, aby ich zmrzačil. Nad ktorými sa ešte vznášal tieň panských kaštieľov, sídel bezohľadných utláčateľov ľudu, grófa budatínskeho zámku Čákyho, čomu patrili celé dolné Kysuce, grófa Sinaja zo Starej Bystrice i grófa Majláta z Riečnice, čo si dal vystavať letohrádok v Ošťadnici. O týchto Kysuciach písal, proti takýmto Kysuciam začal bojovať Peter Jilemnický v knihách a vyznával. Mám radosť z toho, že mi je možné byť sa. My sme vždy chceli a budeme slúžiť proletariátu. Tu pred dávnymi rokmi založili Jilemnický a druhovia prvú buňku komunistickej strany na Kysuciach. U Kováča Kulu sa schádzavali. Nimi usporiadaný pod zástavou strany tiahol kedysi pochod hladných a nezamestnaných predokresný úrad v Čadci. Pod touto zástavou išiel aj Ludvík Pastorek, ktorého Jilemnický zobrazil v postave Pala Húščavu v románe Polene Oravie. Jilemnického druh a verný spolubojovník za lepší život Kysúc. Pastorek, ktorého spolu s mnohými kysuckými kopaničiarmi odchovala Ostrava, svet uhlia a železa, Vítkovice vždy rudé, ohnivé a hrmiace, kde v žeravom ohni neutíchajúcich revolučných bojov proti vykorisťovateľom na ocel tvrdli proletárske srdcia a kulo sa mocné bratstvo českého a slovenského robotného ľudu. Tu sa učil Ludvík Pastorek bojovať. Z Ostravy od českých súdruhov donášal na Kysucké vrchy odkaz revolučného boja. O tomto boji
o starých biedných Kysuciach, o svojom živote číta dnes súdruh Pastorek, starý hutník, v románe Petra Jilemnického. O boji, ktorý viedla jeho rodná strana, kým ho priviedla až k víťazstvu, ke hnedenými Kysucami, nad čiernymi horami, kamenistými roličkami a hnilými chalupami rozblesklo veľké slnečné ráno, lebo aj tadialto týmto krajom s Jilemnickým spolu prechádzali oráči, ktorí vytiahli prvú brázdu k novému dňu. Už kraj biedy a hladu, kraj drotárov a vysťahovalcov, nenávratne patrí minulosti. V Kysuckom Novom meste vyrastá závod Viliama Širokého, ďalší plod z priemyselňovania našej krajiny. Rastie pod pracovitými rukami kysuckých chlapov, pod rukami bývalého drotára Blahu, aby už nikdy nikoho z Kysúc nevyháňala bieda do sveta. Hrdinovia Jilemnického románov, ktorí v minulosti nemohli nájsť ani v cudzom svete obživu, budujú dnes doma, na svojich Kysuciach, šťastie pre seba. Z bývalých drotárov a podomových obchodníkov rastú uvedomelí pracovníci novučkého závodu. Koniec bolavej minulosti a už len histórii patrí bieda a slzy drotárskych žarkov, malučkých, hladujúcich kysuckých chlapcov, ktorí sa vo svete živili a na leto sa vracali vychudnutí, vyhladovení, ubiedení. Jeden z nich, Jozef Jančika, dnes je vedúcim oddelenia v Novom závode. Už dávno zavesil trotársku krošňu na klinec a už nikdy viac nepôjde do sveta. Kedysi za drotárstva v malom chudobnom domci u Jančikov 11 sa tiesnili v tejto izbici. Dnes Jančikovi odovstal jeho závod byt, kde ho s mladou rodinou čakajú dni šťastia a radostnej budúcnosti. Krásny, plný a bohatý život žije dnes v Novom závode kysucká mládež. Pri strojoch 5 ročnice, v jasných fabrických halách, mocne sa rozvíjajú jej tvorivé sily. Tu rastie nové kysucké pokolenie, tu rastú nové Kysuce, za ktoré tak statočne bojoval veľký socialistický spisovateľ Peter Jilemnický. Textilka v Čadci, ktorú páni zo živnobanky zatvorili, stala sa dnes vyhňou novej usilovnej práce. Pod bystrými rukami kysuckých žien veselo bežia tkacie stavy. Žofia Liščiaková zo Svrčinovca, kde Jilemnický žil a pracoval, dnes predná údernička závodu Slovena. Ani ona, ani ostatné jej družky, ktoré s ňou pracujú, nebudú už ako ich matky hrdlačiť na grapoch. Ani súdruh František Klus, ktorý sa vypracoval na vedúceho kontrolného oddelenia v tomto závode,
nebude sa už prebíjať ťažkým životom, ako jeho otec, čo býva nezamestnaný, dlho bez práce, s rodinou bez chleba. Mnoho, veľmi mnoho sa na Kysuciach zmenilo. Vyrastá nový závod vo Vysokej. Rastie závod Drevina v Krásne. Skutočnosťou sa stávajú predstavy Petra Jilemnického. Družstevníci v Kysuckom Novom Meste pustili sa do výstavby veľkých spoločných stajní. Prichádzajú časy, ktoré tak správne a tak citlivo predvídal Jilemnický, časy, keď prestáva nezmyselné hrdlačenie na kysuckých grafoch, časy, keď kysucké kopce i doliny ožijú krdľami oviec a kráv. Vo Svrčinovci Jilemnického pôsobišti založili si družstevníci farmu pre chov hydin. V kraji, ktorý kedysi celý pokrývali len drevené dediny, kde kedysi stáli len prastaré prízemné chalupy, ktorými kráčal neúprosný hlad, pošmúrne drevenice bez slnka a vzduchu, v tomto kraji sa dnes prudko rozbieha výstavba nových, krásnych ľudských príbytkov. Zajagajú prvé slnečné domovy šťastných kysuckých rodín. Tam, kde kedysi za dlhých tichých zimných večerov blíkali a čmudili petrolejové lampy, zapaluje sa dnes čisté, biele a oslnivé elektrické svetlo. Do dolín kedysi odrezaných od sveta vchádza prúd nového života. Kino v Starej Bystrici na miesto krčmy. Sociálny dom v Čadci, kde dnes prebieha veľký boj proti neduhom a chorobám, ktoré začias kapitalizmu v tak hojnej miere zaplavovali celé Kysuce. Nové závodné jedálne, aby bola navždy vyhnaná z Kysúc podvýživa. Nové školy, aby už nebolo negramotných a zaostalostí. Na Kysuciach, kde kedysi zomieralo každé štvrté narodené dieťa, kde kedysi nevinné deti prežívali svoje detstvo v hlade, smútku a bolesti, otvárajú sa dnes zdroje nového života a už nikdy nezamrie na týchto tvárach úsmev veľkého detského šťastia. Kultúrne stánky, v ktorých sa dnešná kysucká mládež z diel Petra Jilemnického učí poznávať ťažký život svojich otcov a matiek, zapadajúcu biedu Kysúc a jej príčiny, mládež, ktorá bude neúnavne pokračovať v boji, nesúc na srdci hrdý odznak veľkého socialistického bojovníka, odznak Petra Jilemnického. Z trpkého drotárskeho údelu, z biedy a hladu, zo strašnej tragédie trpného zomierania, dvíhajú sa, oživené víťazstvom robotníckej triedy, pod materskými rukami milovanej strany, nové Kysuce,
kysuce Petra Jilemnického k novému šťastnému životu jako obraz šťastnej socialistickej domovy.